Thank you.
Thank you.
Dobrý deň, poctivá žena sa tu asi spravodlivosti nikdy nedočká. Prišiel som nahlásiť znásilnenie. Mladá pani, nechcete dozáče zajtra ráno? Nechcem. Ja už končím. To ma vôbec nezaujíma, ja chcem nahlásiť znásilnenie. No nič, tak to musíme ešte teda vybaviť, tak priveďte dcéru. Akú dcéru? Ja dcéru nemám, ja mám iba dceru. Pre Boha ona niečo urobila? Ale však ste prišla za vaše násilnenie. Veď samozrejme, veď to nemôžem nechať tak. Satan jeden, ja by som mu dáva. Neter mu nedáva? Tak čo potom? To je násilnenie. A čo tu furt ťaháte neter do toho? V tom parku som bola ja a Žovka. Tak sem privedte Žovku. Nemôžem, spinka na hrodbe pod lavičkou. A potom na čo ste ju hodila sem? Máte ju zavrieť rovno na záchytku. Prečo na záchytku? Ona v tom parku chcela len cikať. Žovka je totiž to môj pes, pudlík. To mám akože pudlíka zobudiť a môj zlatý, poď tu na ádza korunného svetka. Ja neviem, čo by je dneska. Ja mám už toho dosť. A ja? Posaďte sa. Konečne. A povedzte mi, koho vlastne znásilnili. Koho asi? V tej chvíli som ako žena bola úplne bezbranná. Môžem vám ukázať, ako ju mám natrhnutú? Doktorovi! Blúzičku! Viete čo, ja to radšej napíšem. Píšte. Nemám s vami pokoj. A ja u vás. Idem. Tak, dňa 10.2.2024 prišla sem k nám poškodená menom Blanka Nedočkavá. Narodená. Áno. Rozumiem. Ale stav ako rozvedená, alebo iný stav? Iný? To sa stalo pred hodinou, to ja ešte nemôžem vedieť, či to bude iný stav z toho. Ja som myslel, či ste vydatá, alebo rozvedená. Jaj tak! Slobodná. Predtým sa tomu hovorilo stará panna. Tak dobre, no tak píšem, stará panna. Keď na to tak pozerám, už len panna. Ale ešte nie tak stará. Stará, no to nejde, ty stará. Keď v tom parku prišlo k tým neznámym páchateľom k tomu činu, u vás poprvé, tak bol by ste to mala oslavovať, ako oznamovať. No tak to teda nie, ja som v tom parku prišla o tom najcenejšie, čo som mala. Stratila starožitnosť. Čo sa tam vlastne stalo? Tak my už roky chodíme so Zorkou do toho parku, večer na prichádzky, a ona sa tam ide vždy vycikať. A teraz išla k takému stromu, a to tam napíšte, to je podstatné, ona necikala, ale štekala. Hau, hau! A ako tak, chuďatko moje, štekala, potom však už sa aj vycikala, zrazu sa spoza toho stromu zjavil ten chlap. Páchateľ opustil úkryt za stromom. Áno. Ako vypadal? Vysoký, košatý, spodné vetvy už také dolámané. Ale nie strom, ale páchateľ! Jaj, no, stredný vzrast, šedé vlasy, plešina a strašne bol škaredý skoro ako vy. Píšem, sympatický muž mladšieho výzoru. A čím na vás vlastne zaútočil? No, a to je to, čo neviem. On to takto držal v ruke, ale to muselo byť strašne malé, ale ťažké, lebo to držal takto dvomi rukami. Ja som v živote, pán kapitán, takú zbraň nevidela. No, páchateľ sa začal približovať s neznámou zbraňou v ruke. Mohla by ste tú zbraň popísať trochu podrobnejšie?
Veď vám vravím, bol večer, v tom parku bola tma, ale ako vravím, bolo to malé a ťažké, lebo stále to držal dvoma rukami takto dole. Ja som myslel, že to dvihne hore a zaútočí na mňa takto, ale on chcel útočiť asi takto. Ja vám poviem, ja som toto ešte v živote nezažil. Pochopil som. Vo vašej rovnosti sa už toho nemusela ani dožiť. Vidím, páchateľ držal v rukách neznámú zbraň a začal sa približovať ku mne. K vám tiež uchyl jeden? Ale píšem, čo hovoríte. Kam smeroval ten útok? Priamo na tú zbraň. Tak ja už tomu teda, ale ozaj nerozumiem. Čomu nerozumiete? Keď tomu nerozumiete, ja vám to môžem aj názorne ukázať, ako to bolo. Ale to by som jeho spod musel postaviť, ja som v parku tiež nehúbkala na stoličke. Dobre, tak spravíme teda rekonštrukciu áno. Prípadu, áno? Zavšie, toto aspoň viete. No, takže. Spravíme rekonštrukciu. Áno. Tak ja som ten bákateľ. Áno, a ja som ja, báka dedočkava. Áno. Kde bol zásah presne mierený? Takto nie, to bolo... Áno, toto nás učili na kurze sebeobrany, že my bezbranné ženy sa takto môžeme braniť a že to strašne, strašne boli. Ja som žena, neviem. A inak poviem vám, pán kapitán, ten páchateľ bol presne takto zohnutý ako vy. Takto som ho kopla, tú zbraň som vyrazila a potom ju hľadal v tráve. Jak mohlo dojsť potom vlastne k násilneniu? Tak ono k nemu až tak úplne nedošlo. Nedošlo? Ale mohlo dojsť, keby tam nebola tma. Ešte prišlo to najcennejšie. Však možno by som aj došla, keby to v tej tráve nestratil. Aha, však. A nebohla to byť náhodou? Nejaká malá baterka? Nebohá, baterka svieti. Aha, tak keby svietila, tak by si to asi aj rýchlo rozmyslel. Ale nesvietila! Načelníku, skúdol načelník, máme tu jedno ťažké ublíženie na zdraví. Aké? Okay. No ťažké. Tak mi to sem priveďte. Dobre, ja ho povedem. A ja čo teraz mám čakať? Ukryte sa, jak ide? Pán policajt, to je on! Hnusák jeden, hova to jedno! Konajte svoju povinnosť, zatkni ho! Nie. Trest smrti, trest smrti! Ale ten už bol dávno zrušený! Že bol zrušený, to ja viem, bo ja ešte poznám, aj keď som stará panna! No, tak čo s vami? Keď ste už tu obidvaja, nemohli by ste sa nejako láskovo dohodnúť? No, vy povedzte, že už to nikdy neurobíte. Sľubujem, že už to nikdy neurobím a nebudem chodiť do parku s tromi ovčáva. Poškodená, čo vy na to? Však zase nie je až taký špatný. Ale keby ste boli v tom parku sietili tou baterkou, toto sme vôbec nemuseli zažiť. Utrpel ste aj nejaké zranenia? No neutrpel, ale neviem, čo s tú baterku bude. No si nerobte to starosti, bolesť prejde, ale či bude ešte svietiť, to ja vám už nepoviem. No tak toto sa mi už pán kapitán, nestarajte, poď chrobačík môj, ja si ťa odvediem domov, ja ťa vykurírim, pofúkam, dám ti obchladiček, ale najprv pochováme technickú basu. Thank you.
pekne vás u nás vítame, zatancujeme si, zaspievame. Rok uplynul ako voda a my sme sa zišli zas, aby sme pochovali pásu a pobavili vás. Čo sa u nás prihodilo, povieme, zaspievame a pritom si aj vypijeme. Máte volačo? Luboš, máme! To by sme nemali, Luboš, máme! To zbore, či no, ešte volačo daj. Pitný režim treba dodržávať. Áno, áno. Omšore je doma, že? Omšore, práve z Ríma, dovezané. Na zdravíčko, pán Pavel. Ani susedské také není. Maj kríže. Dosť bolo reči, aj pizza. Stan, chasa, divoká. Vykračuj s nami do kroka. Poďme teda k veci. Nastúpme k smútočnému stolu všetci. Ďalší raz smútaca rodzina. Paničky a páni, kamarádi z mokrej štvrci, súdružky a súdruhové, ze zdejšie, ale aj pristahlí farnosti, vážení všetci smútku sa tu zešli. Zešli sme sa tu na tomto míste, dopredku do plánovanej pohrebe, aby sme sa rozlúčili z našu, ale aj z vašu, všetkým dám dobre známu, milovanú našu pasu. Je nám to všetkým určite veľce rúto, ale na druhej strane dobre, že už umrela. Však keby sme boli takto spolu, kde by sme sa boli takto spolu zrešili? Chcem vás tu všetkých veľce srdečne privítať, no nebudem vás tu vítať jednotlivo, lebo vás je tu teda hodne. Ale musím privítať svojho zástupcu kostolníka Vladimíra, jak to aj doprovodnú skupinu by tu napísali, že tche, patovci, matovci. V mene Otca i Syna, usatáto, rozvoňčka za našu milú basu začína. Vážené smutné zhromaždenie, prípadná by mela povedať na našej vernosti odmiastu správu, ktorá sa šíri po celej našej obsidechu. Za zvukov hudby, hlasov všetkých prítomných, zlobokko zármutku a veselým úsmevom oznamujeme, že nastali smutočné časy, ktoré budeme pocitovať až do Veľkej noci. A tak v čase tejto rozlúčky máme mysli vrité slova našej milovanej basy. Kamarádi moji, tu ma nenechajte, do pivnice kulturáku, do Veľkej noci ma dajte. Olore zore, naučáka v pekle more. Aj posvacíš. No, svatý a dýmy. Ďakujem. Každou dome, linko popijame, a
pri každom nože, ty pomohliame. Počať mali skáču, devčece tancujú, muzikanti hrajú, ruse nás vítajú, muzikanti hrajú, ruse nás vítajú. Na mene druhý zástup teče, tretí dom obňalba, padačky vysype, tretí nám do kurva, padačky vysype. Sa bavíme a o pomoci bavom súčime a o pomoci bavom súčime. Tento písanatú je a vzpinem manuje, tak si vím na lejme a súmi prevázme, tak si vím a súmi prevážme. Tak mu ulej. Tak ulej teda. Luboš, Lubo! Počkaj, počkaj, ja mám ten hasičský prostriedek, čekaj. Čo? Je to hasičský prostriedek. Uhasíme smar. Oči. Ukáž, kde to máš? Oči. Ej, počkaj, oči. Toto sú oči. To má lepšie. Jaké na vám, také je, pomšové. A vy lomte! Evangelia od Lukáša, keď jeden druhému za ženu zakáša. Veru, jak sa kýsa, tak vás veru. Za onoho času, keď nemala kukurica klasu a svina ocasu. Nebo bolo dosť kukurice, hľadajte si len slivovice. Olore z olore, naučáta v pekle more. Aby nebola psina, dajme jej na posledy trochu vína. No víno dá, počkej, víno dá. No. Prosím, že tu prítomný, aby si náli. Ja to dáme duchovnému, počkej. On je trochu vás, no, spadný je on. Duchovný, spadný. Bože, on je víno. Ja som Pistovič, ale... Máte na láte všetci? Nalejte si technického vína, nebude vás trápiť kyselina. Keď si každý naleje slivovice, to je jeho tvrdej stolice. Od rumu ešte nikto nepadol, však ho pije aj hrobár Karol. Každé ráno repák už tam prdlí, pochvalovať si bude žalúdek aj konečný. Nebyte kapitána Morgana, od toho, že vraj bola kolena. Olores, olores, naučáta v pekle mores. Olores inferni, pojdeš preta humáč strelný. Keby si nebola pila, bola by si ešte žila. Že si pila vec je istá, opitý aj fašista, aj komunista. Ešte nie sme s trumbom na konci, opitý sú aj starý vládenci, aké by len ty. Olores, olores, naučáta v pekle mores. Môžete zalievať, chlapče. Ah,
Pán Majú, dáme o tebe. Ja nemám, Majú. Vy nepotrebujete, lomte! Čítanie z listu spomienky pasy. Narazím. Neviem čo. Jakože neviem čo. Však toto omšové z Ríma mám. Aha. Po ceste do noho napršalo. Aha, aha. To je riedky družba. Práve omšové. Pán farár, dajte si, pitný režim treba dodržávať. Máte, daj sa sledovať. Ešte nám to odpadne od blízkeho tlaku. Tak. Daj sa po tých listoch, dojde, po tých listoch. No skús, zavrdi oči. Spomínam na ten čas, keď došenkou bolo radosť vrátiť sa zas. Dane boli nízke, smeci boli zadarmo. Tak aj na cigarety a na pivo vás zostalo. Aj repa sa ručne robila. Bože, však to žila celá cezina. A potom dzetkovci s babkami pred čenkom sedeli, pivko popíjali a nic si nezávisel. Sused so susedovi vínko slivovicu ulieval a teraz každý len veľký múr vystal. V dechticách sa svine chovali a v zime zakálačky robili. Výslušky po cedzine dzeci nosili a klobásky sa ne z masa robili. Tesco, Kaufland a Lidl neboli. Babky cez zimu perie drápali a na pýtačov spomínali. No a nakonec chodzilo sa do kostolíčka. Dneska sa chodzí do obíčka. Amen. Lúbeník hovorí, tak si je treba. Vždycky si nám volá dobrú priateľku. Tak se sa lúčime, ako s frajerku. Nech ty chcem tiem všence, nenariekajte, radšej si mladencov, viacej všímajte. Predstavte mladenci, chodiť na vidiek, na vaše bolesti, nie aj do maliek. A vy stále babi, od vás sa lúčim. Všetkých starých vdovcov vám uporučím. Nerobte tak slzy, neplačte na hlas, však tí starí vdovci prídu hneď za vás. Lúčim sa aj s vami, susede milí. Spolu sme hrávali, spolu sme pili. Aj my starí ľudí, slovo Oh, yeah.
Budeme sa riadiť našim heslom Bim na bol od rána do rána. Uchádzacie o členstvo sa môžu prihlásiť už nášho každého aktivistu nachádzajúce sa všenku pod stolom. Peto, aj u teba, nie? U nás to je ináč. U nás za stolom. S pozdravom Vedia Neudy. Basa vám ešte odkazuje, píte z mieru, inak by sa vám mohlo stať, že toho vypijete málo. A teraz si dáme letanie za našu milovanú bazu. Aby nám furt byť chutilo, dopraj nám basa. Staré víno mladé ženy, dopraj nám basa. Aby nám furt byť chutilo, dopraj nám basa. Aby nám dobre trávilo, dopraj nám basa. Aby ženy nemali furt svátky, dopraj nám basa. Aby sme nemali auta na splátky, dopraj nám basa. Aby sa deti rodili, dopraj nám basa. Aby cestovné lísky zlacneli, dopraj nám basa. Jako šofér ne, budeš hladný. Hajzový papier gratis, dopraj nám basa. Pivo ráno v robote, dopraj nám basa. Domácu slivovičku, dopraj nám basa. Pravidelnú stolicu, dopraj nám basa. Starosta nech dá jaterničku, dopraj nám basa. A na Silvestra prosíme o hnostroj, dopraj nám basa. Od ženy, ktorá velice pije, okraduj nás basa. Od zametá na ulice, okraduj nás basa. Nech zametá stachom, podaj mi basa. Od plače na elektriky, ochrana nás basa. A môžete si všetci zaznala, dopraj nás basa.
Rozfúkam. Pofúkaný. Počkaj, dám ti to. A ty nalej. Nemáte pohár, pán Konár? Lubo, toto je. Oči, oči, oči. Lubo, oči, oči, oči. Oči, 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 oči. Zdravíčko, pán farář. Pitný režim treba dodržávať. Čo sa tu ulíváš, došlo? Pofúkaj. Pofúkaj. Alomte. Siam je hore. Vážení a milí. Vážení a milí. Modlite sa celý post, čo ste boli opití dosť, ale aby ste neprišli o svoj post. Dajte volajaký liek na hrdlo, podaj vínka trošku. Pán máte naláte, a čo ste nevypili? Dal som si dobrej livovičky na hrdlo. Tvrdlo. Tu je písanko, že duši mi to dole trochu smrdlo. Ja to opáčim. Opáčim. A ešte na zápet. Za chvíľu je škaredá streda, aby krásne ženy máte meniny. Chlapi. Aj pre teba, Jamina. Aj pre teba, Jamina. A chlapi, nezabudnite, čo je vaša povinnosť. Ale je aj veľký post. A preto post dodržte, bytiek sa varujte, alkohol nepite, maslo nežerte. Na veci neblažte, nexexujte, aj keď to na vás príde. Radšej to rozbehajte. Ja to tiež robím. Sanite do studenej vody. Pomáha to. Nie, odkoľ nie, môžeš dnes tak. Prajem vám príjemnú a spokojnú dobrú noc a ešte sa s nami zabavte a toho vínčiska trošku a páleného si s nami dajte, keď do roboty zajtra nejdete. Amen. Dobrá večer. Nech nás prevádzajú hasiči, a nechá nám príbuď všetci víča príci, a doprajú ľupáčanou slasti. Nechá privítá zborok odpon, nech rána muzika, za mojej pomoci.